Vážený pán predsedajúci, milé kolegyne, kolegovia, ďakujem za slovo. Moji kolegovia, dvaja predrečníci, Milan Vetrák a Lukáš Kyselica, zobrali túto vec, alebo rozobrali možno aj za našu stranu alebo hnutie Oľano odborne a hovorili o odborných pripomienkach, o tom, čo a ako by sme mali schváliť, čo sa týka zmeny, respektíve novely ústavy. Dovoľte mi, aby som sa ja vyjadril troška politicky na tú tému, na tému toho, čo sa tu v našej spoločnosti momentálne deje. Tí, ktorí týrali, mučili ľudí vo väzniciach v totalitnom režime, prenasledovali ich a aj ich rodiny, nie sú všetci za to zlo potrestaní. Majú dokonca niektorí často vyššie dôchodky ako ich obete. Nežijeme totižto v ideálnom svete, kde je každé zlo potrestané. Mnohí tí, ktorí kradnú, dokonca vraždia, prepečie sa im to. Neprídu im na to. Alebo jednoducho chýba dostatok dôkazov. To ale ešte neznamená, že sú títo ľudia nevinní. Podobne je to s korupčníkmi zo systému našich ľudí. Niekedy sa v reálnom svete stáva aj toto. Vyšetrovateľ, prokurátor, sudca mieni a Žilinka mení. Ale ani 363 nedokáže zmyť vinu, len možno zabrániť trestu. Naopak, som podpísaný pod pozmeňovákom Juraja Šeligu, aby sa ochránili inštitúcie, ktoré chránia a majú chrániť spravodlivosť. Spolupracujúci obvinení hovoria, odhaľujú veci a Ficovi a ďalším spolupáchateľom systému je úzko. Keď šéfa nitrianskej mafie Bödera zadržala NAKA a v Žiline mu bolo vo väzbe úzko, tesno, Fico sľuboval všetko možné. Aj vyvolanie predčasných volieb. Aj verejne na tlačovkách. Niekoľkokrát. A posielal tak odkazy spolupáchateľom, aby len vydržali mlčať, že on ich zachráni. A verejná mienka spôsobená krízami mu v tom pomáha. Žiaľ. Celý ten cirkus petícií za referendum, za samotné referendum, mimoriadne schôdze, potom pri vojne hesla ako nikdy proti Rusku, tesne predtým, ako Rusko zaútočilo agresívne na Ukrajinu, tak tliachanie o tom, že Rusko nikdy nenapadne slovanského brata a ďalšie nezmysly boli len šírením strachu, nenávisti, všemožným bojom za vlastnú beztrestnosť nielen Fica, ale aj ďalších spolupáchateľov. Dovoľte mi na tomto mieste preto veľmi netradične prečítať úryvok z jednej knihy. Boss si bol tiež vedomý, že k obvineniam v kauze dobytok môžu pribudnúť nové skutky. Predovšetkým v prípade policajnej mafie, ktorú založil a ovládal z pozície šéfa klanu. Padre sa obával, že po jeho zadržaní ho niektorí členovia skupiny zradia. Rozmýšľal, kto bude utekať ako prvý. Bude to Lájo alebo Béďo, ktorí sa už dlhšie správali čudne. V zlom psychickom rozpoložení sa Padre, rozumej Böder, pohrával s myšlienkou, že začne spolupracovať. V Žiline trpel ako kôň. Keby začal rozprávať, možno ho prevezú inde, kde sú znesiteľnejšie podmienky. Vo finále by mu snáď aj znížili trest. Z drakonických 20 rokov by zostalo 15, možno len 10. Keď sa šéf, rozumej Fico, dozvedel, že Padre je na dne,
Okamžite zvolal bojovú poradu v centrále Zderu, Smeru. Prišiel Fúkač, Bosov otec Miro i advokát s prezývkou Hmla. Typický vybavovač, ktorého hlavným klientom bol Brucho, Kočner. Za 6-cifernú províziu by však bez problémov hájil aj Pabla Escobara. Padre je nalomený. Nemôžeme dopustiť, aby začal rozprávať. Stresoval sa šéf. Nitriansky oligarcha bol prvým členom klanu, ktorý skončil vo vyšetrovacej väzbe. Ak by začal ako hlava skupiny kooperovať s políciou pre nižšie postavených členov, by to bol signál, že je koniec. Postupne by začali svedčiť všetci, čo zvyšovalo šancu, že dôjde i na politikov Zderu, rozumej Smeru. Pôjdem za ním a presvedčím ho, aby vydržal, prislúbil advokát Hmla. Povedz mu, že pokojne vyvoláme aj predčasné voľby, aby sme ho zachránili. Zastrájal sa šéf, rozumej Fico. Padre si to nakoniec rozmyslel, vo vyšetrovacej väzbe mlčal ako hrob. Aj šéf dodržal, čo avizoval. Spriazneného oligarchu sa zastával takmer na každej tlačovke. Vyzbieral tiež podpisy za referendum o predčasných voľbách. S Padrem boli na jednej lodi. Museli ťahať za jeden povraz. Toto je len jeden úryvok z Vagovičovej knihy Padreho klan. Odporúčam prečítať celé, lebo tak, ako som spomenul, nežijeme v ideálnom svete, kde za každý zločin je trest. Nežijeme v ideálnom svete, kde zlo býva vždy potrestané. Niektorí vyviaznú, ale vinu zo seba nezmýjú. Ďakujem. Ďakujem, uzatváram možnosť na vaše vystúpenie. Nie sú faktické poznámky, ďalší vystupujúci v rozprave pán poslanec Janko Soleš.